Takže čaute, ja som sa bude sa vítať pri mojom random vlogu ďalšom. Ako si dali ste, chcem sa vám poďakovať, že ste mi dali 4 odberateľov, takže prvá strana to je málo a prvá to je moc a ešte sa chcem poďakovať za 3 lajky. Je to pro vás málo, ale pro mňa moc a veľmi si to vážim tak. A tento video som chcel trošku veľa lajkov. Dúfam, že sa mi toto bude páčiť. A poďme si vyprávať o niečom. Takže som vám neprevedol nejaké hry. To napríklad geometrie dáš a to tu asi. Počkajte, dávam heslo. Počkajte, presne. Takže späť, už si to ideme zahrať. Trošku to bude sekať, takže sa veľmi ospravedlňujem. Počkajte, musím to nastaviť. Dobre, ideme na prvý level. Asi to nebudete vidieť, ale ja budem dávať rage. To som ešte nebol. Dobre. No, ale to by som ukončila všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď áno, tak určite like, komentujte, odberateľujte. Čau.